Horino. Čo je? No ten tanier. Čo je s ním? No tam nepatrí. No ale ani tam nie. Ale... Ale čo ale? Vieš veľmi dobre, kam patrí. Ako keby si v živote nepočul, že špinavý tanier treba dať do umývačky. Nikto to nebude robiť za teba. No, výborne. Neoblížil si si? Haha, veľmi vtipné. Olino, všetci sa musíme snažiť, pretože o 10 minút by tu bol totálny neporiadok. Áno, máš pravdu. Ja mám pravdu. No áno, máš pravdu, som neporiadný. Nedávam pozor, zle ukladám veci, všade nechávam všetko porozhadzované, pijem mlieko rovno z škatule. To je dobré, že to takto hovoríš. Že si schopný takéto sebareflexie, to je dôkaz, že dospievaš. Je znakom zrelosti, že si dokážeš uznať svoje chyby. Moje chyby? No áno. Tak to teda nie. Čo nie? No to nie sú moje chyby, ale vaša chyba. A v čom ako? Ja nenechávam porozhadzované veci. No ale veď vy ste ma vychovali. Ak ste boli málo prísni, tak ja za to nemôžem. Nemám vám to za zlé. Každý robí svoje chyby, ale... Ako hovoríš, treba si aj vedieť priznať svoje chyby. No ak by ste preukázali trochu viac sebareflexie a zrelosti, pokiaľ ide o moju výchovu, tak by som bol lepšie vychovaný a nechával by som všetko porozhadzované.